tej amnestiu zločincovi Gašparovi. Človek čurák. Krik, vulgarizmy a buchanie do stola. Jeden na druhého nadávky volá. Občas aj buch nadpadne, mnohým alkohol z úst pachne. Možno si myslíte, že o krčme bavíme. Tu o slovenskom parlamente sa bavíme. Vo vzduchu mávajú transparenty. Niektorí tešia sa do životnej renty. Tak pozrite sa, koho zdaní platíte. Aspoň sa cez slzy zabavíte. Je tu kompilácia slovenských politikov. Dajte like a odber. Ja by som v živote nechytil niekoho odzadu za krk a potom mi rozpráva. Nedržal som ho za krk. Pán Erik, neklam. Nedržal som ťa za krk. A za čo si ma? Takto si ma držal? Ja to tu každému ukážem. No, ukáž, ako si ma držal. Mal si takto ruky, ja som ťa takto držal. Ježiši, neklam, Erik, ak si veriaci, neklam. Ja vám ukážem, ako ma držal, Takto ma držal za krk. Vidíte, toto sa nestalo. Ja som ho videl z diaľky a on bol celý čierny, tak som musel strieľať. Nie, pre všetky špeciálne jednotky a všetky orgány, hlavne tie orgány, ktoré nás môžu sledovať, sú to všetko vtipy. My milujeme čiernych, bielých, oranžových, rúžových a toto bolo čo do prdele. A hovorím to s plnou zodpovednosťou, pretože tak ďaleko to došlo, že ak sa pozriete na olizujúcich sa chlapov, tak ste zlý človek. Nie, ja nechcem, aby naše deti a vnúčatá žili v spoločnosti, kde to bude normálne. Kde bude normálne, že jednoducho sa niekto prebere a cíti sa inak, ako sa narodil. Príroda to jasne dala a v raji bol len Adam a Eva. A ešte had. Ktoré by zahrňalo krytie vojenských výdavkov Ukrajiny na nasledujúce roky. Nehľadám pán poslanec na to, že súčasne... Prerušujem hodinu otázok na 5 minút. Prepačte, pán premiér, len stojí za vami, pánku. Pán Matovič, môžem vás poprosiť, aby ste išli ďalej od pána predsedu vlády? Nie je úplne slušné stáť za chrbtom človeku, tak vás poprosím, aby ste opustili miesto. Netlač sa k tomu. Netlač sa k tomu. Prečo ma tlačíš k mne? Nehambíte. A vy sa nehambíte? Normálne, že amnestiu za zločiny. A čo? Za čo sa mám nabiť? Za čo sa mám nabiť? Čo som naplakal? Čo si tu ty odhlasoval všetko? Pán Hlina, tak keď vám to tu tak vadí, tak sa zoberte a choďte preč. Ja budem hrdý, že ja som vám do reči neskočil. Ja som vám neskočil. 26-ročný sopliak mňa nebude posielať preč tejto krajiny. Keď sa vám tu nepáči, mňa nikdy neposielajte. Ja tu zostanem, vám garantujem. Do poslednej chvíle tu zostanem. Čo si to dovolujete? Ja rovnako. Sopliak, jeden 26-ročného mňa budete posielať. Prečo si to dovolujete? Pani, poprosím vás. Naozaj si vyprosím. Zachovajme nejaké dekórum tejto relácie. Tak pán Hlina ma označuje za sopliaka a on si zachováva nejaké dekorum. Ja som vám... Ako by ste vy bol na svete, keby nebol muž a žena, a vy tu keby máte nebolo vajíčko a spermia? Vy tu máte niečo iné ako muž a žena? Že dáky v dvaja... občianskom preukaze alebo v pase máte napísané muž a žena. Vy mi chcete povedať, že nejakí dvaja chlapi doma budete hladkať vajíčko a budete mať dieťa? A čo to s tým má spoločné? To mi chcete povedať? To je muž a muž. To je muž a žena. Môžete mať dvaja muž a dieťa? V občianskom preukaze alebo v pase máte napísané muž a žena. O čom tu vôbec rozprávame? Ale prosím vás. Ja ako dieťa som chcela ísť k cirkusu, to bola taká moja romantická predstava. Vy sa smejete, pán kolega, ale mne sa to splnilo. Lebo vy ste takí mentálni akrobati. Mentálni akrobati a kúzelníci, ktorí tu za 2 roky nechajú zmiznúť právny štát, že ja som snáď vo väčšom cirkuse ani nemohla byť. Blbeček, poď. Poď sem, blbeček, poď mi to povedať. Čo si povedal? Poď mi povedať niečo. Poď mi povedať túto do očí, keď máš odvahu, ty buzerant. Poď, no poď sem. Blbeček. Ty otci, čo? To si povedal, nie? Trest verejnoprospešnej práce. Ja som za to, aby keď som krádol v obchode, aby som bol v bunde nejakej, ktorá má napísané vzadu krádol som, aby bol umiestnený v blízkosti miesta svojho trvalého pobytu, teda v mieste, kde je všeobecne známou osobou,
aby tam musel vykonávať verejnoprospešnú činnosť. Môže takisto pomáhať obchodu, ktorému spôsobil škodu. Ide o to, že je fajn, aby si to odpracoval a verte tomu, že si to rozmyslia ľudia. Keď budú rozmyslia si to ľudia, pán Spišiak, môže to fungovať v takýto Takže ja si vyberem múku. Tak, načíta sa mi stránka. My máme trošku problém, že z bezpečnostného hľadiska je naša Wi-Fi obmedzená. Takže mala by sa mi načítať celá kategória trvanej potraviny a jedla. Máme technické problémy, kolegovia, zrejme asi s bezpečnosťou, pretože máme tu naozaj obmedzenia bezpečnostné, ktoré sú v súvislosti s sieťou. Podľa mňa by sme mohli prejsť, ak máte nejaké otázky, aby sme vás zbytočne nezdržiavali. Takže nech sa páči, podávam mikrofón. Pevne verím, že to bude jeden z bodov prelomenie veta prezidenta, takže dúfajme, že sa nám táto, dá sa to vystrihnúť. To ideme naživo, toto nevieme vysť, ale Prepáčte. je to ľudské, no tak stane sa. Podľa mňa je čas po obede. Je čas po obede. Každému sa stane. Pardon. Pán Vážny naozaj vážne povedal, že jedno z riešení je zmrazenie platov všetkých. Upratovačky, učitelia, všetci, zamestnanci. Ako chcete rozkázať firme, že má zmraziť platy? Kde to žijete? Kde žijete, pane? Kde žijete? V Kazachstane? Azerbajdžane? Kde žijete? Poďte hádať so mnou, že za koľko kúpil taký synáčik, otecka na generálnom riaditeľstve lesov byt v centre Stupavy. No poďme hádať spolu. 180 000, to je veľa? 150 000? 100 000? 2600 eur. Ľudia moji, počúvajte dobre, lebo toto je karpatská sociálna demokracia. Ľudia, a títo ľudia sú schopní vám hovoriť, že máte šetriť, že sa máte uskromniť, že to máte pochopiť a že to je Matovič a Radičová a Dzurinda a Janotka a Šalgovič a neviem kto ešte, Colotka. Jasné, keď už nebude málo, tak pôjdete úplne dozadu, do stredoveku. Pribína za to môže. Pribína za to môže, že musíme konsolidovať. No a táto pani, keď som bola na hodine otázok a vedľa mňa sedeli kolegovia ministri, mi začala ukazovať niečo také, že ako verím, že Zomri toto použije. Chcem niekoho zabiť. Dobre, netrafil ma. Toto dáme, toto je historický moment. Ver si. Radšej budem držať hubu na budú. Viete čo, vy mi pripomínate túto knihu. Ja som vám priniesla aj darček, pán Kaliňák. Pretože vaša vláda je ako z tejto knihy. Vy pravdu označujete za klamstvo a klamstva a fabulácie velebíte ako pravdu. Snažíte sa tu všetkých zastrašovať, snažíte sa každého kritika umlčať a toto je presne výsledok vašej vlády, ktorá sa snaží byť totalitná. Presne ako tejto knihe. Táto kniha je postavená na tom, že hlavného hrdinu za jeho názor štátna strana šikanovala, že ho zastrašovala a na konci ho aj zlomila. A keď ho lámali, tak mu vraveli, že nebude žiadna veda, že nebude žiadne umenie, že nebude žiadna literatúra, bude tu len túžba pomoci, ktorá bude čím ďalej silnejšia. A keď si chce predstaviť obraz budúcnosti, tak si má predstaviť vysokú topánku, ktorá šľape po ľudskej tvári. Toto ste vy, hlavného hrdinu zlomili, ale tam podobno s vami končí, pán Kaliňák, lebo ja vám garantujem, že ľudí na Slovensku nezlomíte. Pretože vy nie ste žiadni knižní hrdinovia, vy nie ste totižto ani hrdinovia. Vy ste len záporní zbabelci, ktorí sa tu snažia umlčať študentov, snažia sa umlčať občanov, vyhražajú sa ľuďom za to, že im odkazy píšu kriedou na chodník a prídu vám to povedať aj 17. novembra a ja vám garantujem, že keď si premiér do dnešného dňa tam boli silné 17. slova, november budete chcieť asi nevšimol, tak po politicky... tomto roku ho neprehliať. To sú tí ľudia, ktorí vám na vláde dali červené čiary. Lebo vy stále niečo naznačíte, ale nikdy nič nedopoviete. Viete čo, ale tu nejde. Aký to má zmysel? Tu nie je podstatné, čo chcete vy a čo stačí vám. Podstatné je, že to stačí ľuďom. Ale ľuďom to asi nebude stačiť. Ja sa snažím, my sme sprostredkovateľia informácií pre ľudí. Skúste nám povedať, kto sú tí ľudia, ktorí... Ja som ľuďom prišiel oznámiť, že neuhnem a keď chce vláda, no nie tým, čo píšu na Zomri. Ale vy ste splnomocnenec všetkých občanov a mali by ste odpovedať aj na otázky tých občanov. Ja som splnomocnenec vlády. Áno, ale... Šéfe, čo robíš? Sťahujem apku. Chcem volať žandáre. Nie, srandujem. Chcem volať Fica.
Stiahneš si, pozri sa túto apku Vintage Phone. Úžasná vec, retro telefón. Kúpiš si sluchátko za 35 € a máš starý retro telefón. Perfektná vec. Dokonca to tak aj znie. Tak skúsime zavolať Fica, klasika. Dnes otvára diaľnice a za svet sa ho neviem dovolať a spýtať sa, čo urobí s tým hviezdnym lajčákom. Vyzerá to ako sluchátko Šebestovej. No nič, klasika. Asi má veľa práce. Ale zabúda na to, že lajčák je jeho problém, nie môj. A že práve takí ľudia ho dali dole v 2018. Nevadí. Prajem vám pekný deň, občas musí byť sranda. A ja som sa naozaj úprimne z toho sluchátka dneska potešil. Nechcel nechať ujsť túto príležitosť a prejsť celý tunel na Kuliskových Korčuliach